Zdar, banania, baránky a baraníkovi, a vítam vás, Power Banana. Ups, dnes som si skoro zničil plot. A sme pri druhej časti mojho Minecraft Let's Playu. Samozrejme, budeme pokračovať v tom, čo sme minule skončili. Sice ja som tu na už nejaké veci spravil v offscreene. Ako vidíte, tu som si dal dvere. Som to tu celé vytorčkoval. Robil som si tu most. Ten creeper tam je už asi hodinu. Och, bože, a... Počkať. Tuto som nazbieral tam nejaké to železo. Hej. A tu na... Idem vám ukázať, čo som tu na spáchal. Takto. Takto vám ukážem. Vidíte? Celé toto je vytorčkované. A ja som sa rozhodol, že v tejto trhli nebudeme bývať. Áno, presne tak. Budeme tu bývať. Ja si to ešte samozrejme upravím. Nebude to takto odporne. To proste bude to krajšie, no. Tak ja teraz to prčiť. Neznášam, keď prší proste. Toto je najhoršie asi. Tu je Matilda. Tu je naša krávička Matilda. Ona sa tu zatulala. Ja som sa ju pokúšal dostať do môjho domu, ale... Ježiš, nespadni! Matilda! Nie. No poď. No do môjho provizorného domčeka som sa ju pokúšal dostať, ale ona nejako odmietala, tak ju skúsim na teraz. Poď, Matilda. Si poslušná kráva. Tuto si necháme, to bude ako náš domáci mazlíček. Tuto ani nezabijem, ani nič, tuto si proste necháme. No poď. Poď ešte kúsok. Nie. Preboha, Matilda, nie. Nie, pohni sa odtiaľ preč, prosím. Choď na bok, prosím ťa. Spadneš, to je veľká výška, zabiješ sa. Haló, počúvaš ma? Posun sa preč! Ja nechcem, aby som ťa zabil. Počkaj, Matilda, počkaj. Dobre, teraz by si mohla prejsť cez dvere. Takže... Počkaj. Na čem by som... Takto. Ti tu dám ešte takto bloky. Tak, poď. Ješ, ty si sprosta! Bože, ja ti pomôžem a ty odtiaľ ujdeš. Nie, zlá krava, choď naspäť do domu, padaj, ty si moja krava, prestaň, nikam nepojdeš, či to je jasné, poď do domu, poď, ešte kúsok, ježiš, nie, choď tam, prosím, posluchni ma, dám ti za to nažrať, nie, ježiš, jaj, ty si sprost, jaj, bože môj, není možné toto. Ona sa zabila. Ja som nič neurobil, vy ste to videli. Ona sa zabila. Je retardovaná krava, no. Nevadí. Tak počkajte, idem vám ukázať, či som dole všetko vykopal, alebo nie. Proste takéto provizorné schody som tu spravil. Tunak som bol pozrieť, ale tu na nič není. A našiel som tu na dole emerald, takže ho musím ísť vykopať teraz. Tu ešte uhlie som tu nechal. Som počul skeletona. Zase. Neviem, dobre, potom sa pozrieme. Ešte som tu nechal to uhlie a oné, pár týchto... Aha, toto ostalo po Matilde. Nevadí, my si nájdeme druhú krabu. Tak to tak chýba svetlo. Dobre. Tak, emerald pacem. To vážne, iba jeden, toto nemôže byť pravda. Ježiš, iba jeden. Tak vážne, toto není možné. No ten dážd ma už kvalitne série. Prestaň pršať. Ježišmar. To sérem na to. Dobre. Pš. Nie, prestaneme pršať. Žiadne také. No. Raz je ticho. A keď vidím hore, tak začne pršať. Do prčic. Pardon. A tam mi ešte kútka. Up. Dobre. Tak. Kde ten creeper? On tam je stále. Vyzerá to tak, že zmizol. Dobre, ale nejdem riskovať. Nejdem tam radšej. Nejdem tam ísť. What? Dobre, tu si hodíme toto. No a my... Počkať. No. Aby som si mohol spraviť normálne akože chest plate. Tento si dáme sem, tento si oblečeme. A ešte si spravím sword. Hop. Tak to... Toto čestky dobré. A ideme sa podívať tady. Jestli tady niečo nemáme.
dobré. Takže ako vidíte, prší. Stále prší. To sa mi nepáči. Počkať. To zablokujeme, nie? Chcem ešte hlinu. Ešte jednu. Bum. A už tak ešte jednu. Dobre. Idem asi nejaké drevo zobrať. Drevo takto. Tam je ďalšia Matilda. Tu si potom pôjdeme zobrať. A ja by som potreboval ten... Oni. Jak sa to volá? To vodítko, nie? Či jak sa to povie po angli... No. Neviem, či to je vodítko presne preložené. To lead proste. Lead. Také niečo. Vodiaca šnúra. Také voľa čo. To by som potreboval, na to potrebujem slime bol a slimeovia tu na nie sú. A to by som musel ísť do bažiny. A kým nájdem bažinu, to bude trvať dlho. To sa mi nechce. Takže ako... Nie. Na čo by som ju mohol nalákať? Na čo idú kravy? Na one, nie? Na... To obilie. Na to idú, nie? Tak, že by som... si dal... One, že by som spravil farmu. A on tam je furt? To si robíš srandu zo mňa. Poď sem. Už ma serieš. Sem poď. A ty sa zasekol. No, čo spravíš? No, čo si? Dobre. Dobre, to si dáme do čestky. Mám jeden gunpowder, oh my god! No. Čo som chcel robiť v tejto epizóde? Niečo určite spravíme. Až sa tam pojem dole upraviť. Poriadne, už sa smieva. Počkaj, ja som si tu na neho hodil torčku. Sem, napríklad takto. Takto, dobre. Môže byť. Dobre, vyspínkame sa, nech ten dáš prestane. Dobre. Pšt! Ideš preč. No vidíš, že to ide. Vidíš, že to ide. Krása. Takže, počkaj, sapling. No, ja by som mohol ísť si to tam upraviť dole, ale počkať, ja tam vlastne potrebujem hlinu, teda trávu, aby mi tam dole rástla. Takže ja ju musím naviesť dole, takže ja si musím ísť ešte po nejakú hlinu. No, odtiaľ to si zoberieme. Nejakú. Počkaj. Dobre. Lebo mi to moc hučalo, tak som si to stišil. Neviem ako vám, ale... mi to celkom hučalo. Dobre. Myslím, že 30 bude stačiť, nie? Pôjdeme cez moju tajnú dieru. Hup! No moc tajná teda není, ale... Ježišmaria, tých creeperov tam je tak veľa. Tak neskutočne veľa, že to není normálne proste. To sa mi nejako nezdá. Teraz ako spravíme to s tou trávou, to čarovné. Počkať. No ty vole, ja toto nejak musím vymyslieť. Hop. Dobre, nespadli sme. To je sila. Tak. Dobre. Toto odstraníme. Obkopem si to tu. A takto pôjde tráva. Takto. Tade to. Ježiš. Dobre, Kubo. No. Teraz. Pôjde. Ako by som to... Počkať. Tade to? Ups. Ne. Tade to nie. Takto.
Pojď sem. Sem. To môže ísť preč. Takto. No ty vole. Na... Sem. Ups. Sem. Tudy, tadyhle. Tudy. Sem, sem. Teraz to kupneme trošku. Tak. Tu. Sem, tak. Ešte nižšie. To som vychytal, no počkať. Je tam ten creeper stále? No je. Hua! Enderman. Endermana som počul na moju dušu. Počul som a zase. Kde som skončil? Tam. No ty vole, to kým tam vyjdem. No neviem, či mám dosť hliny. Aha, dobre. Som došiel. Tak to... Ako jednoducho. Tak to... Bude také točité schodisko. Tak. Či nespravíme to točité? No, ja budem musieť ísť po hlinu ešte. Či? Počkať. A to asi 3 nebudú stačiť, čo? No, počkať. Šup. Aha, ty tam nechceš ísť, čo? Tak. A teraz dáme... Ježišmaria, to je zložité. Toto je tak ťažké. No, teraz dáme kabustom sem. Halinu sem. Bude to rásť? Malo by. Potom sa to ako vyzerá. No to zvláštne. Ale tak malo by to rásť, takže ako... Není problém. Zoberiem si ešte o to. Hlinu. Je ten skeleton? Ja ho tu cítim. Niečo tu smrdí. On by mal byť niekde sem, nie? Tuto počujem. Ideme sa kúknúť. Samý gravel. Nechcem to tu. Budem mať aspoň flint. No ježiš. Kašľam na to. To je schodík. Aha. Tak, sme dole. No a teraz ktorý level spravíme, počkať. Tento, to nebude tráva? Tu na. Že by takto to bolo, no. Tak to tu bude tráva. Sem. Toto tam preč. No. Tak. A toto. Tak tu bude tráva. Bože, mi to tu nadojde tá tráva. Že sa to nezastaví niekde. Keď tu je to raz, dva, tri. Raz, dva, tri. Toto by som mal nechať. O ne, voľne. No, nevadí. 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 Raz, dva, tri. Nevadí. Dobre, to potom spravím nejako. Teraz to je... Môže to byť tak, no. Sice to je divné, dúfam, že to potom bude rásť.
Ale tak môžeme sa ísť pozrieť, či to už pokročilo alebo nie. Ale aspoň mám pekné schodisko. Takto. Dobre, už to... O, jeden blok to pokročilo. Dobre, dobrý sme. Tak toto som nečakal, takýto úspech. Ty vole, rýchli sme, rýchli. My sme mali ešte to železo tu na vyťažiť, čo mám pod schodami. A teraz neviem, kde. Aj tu. Dobre. Sem. Patem ku mne, poď sem, želeto, poď sem. Kde je ten skeleton? Ja ho tu počujem. Ukáž sa, kde si? Sa tu niekde prechádza. Prosím, povedzte mi, že aj vy to počujete. Že nemám halucinácie, nemám. Nemôžem mať. Tadiaľ to? Chcem to počuť, nie? Už sme bližšie, sa mi zdá. Alebo sme sa ani nepohli. A! A, čo som vravil? Dobre som povedal. Kam si dáme torčku, sem? Hopa daba. Hopa. Ha! Takže mi si chcel, kamarát môj, čo? Som ťa zabil. Teraz som, priznám sa, nebol. Nezjedol som. Samozrejme, nemám dosť torčiek, myslel som si. Ježišmaria. Už si ma všimol! Pomoc! Sem sa nedostane, to sú dva bloky. Či hej? Sa začínam báť. Poďme, sme v pohode. Musíme ostať ticho. Už je tam ešte. Je tam. Poďme skúsiť. Ale on sa tu môže portnúť. Ja sa toho bojím. Že sa sem portne. A zrazu blé. Nie? Dobre. Aj tak by nemal proti mne šancu. Ja som skiller. To už proste ako... Čo som myslí o sebe. Ja si tam prejem viacej torčiek a pôjdeme sa tam pozrieť. To si musím spraviť nejaké mostíky k týmto jaskyniam, lebo inak sa tu ja nemám šancu dostať. Tak, asi tak, hej. Toto by som si mal spraviť schody. Aha. Dobre. Tak ideme tadiaľto. Čo to je za buk? No to som ešte nevidel. Aj tu na to je také? Tu na nie? Ale tu hej? No to je divné, dobre. Nevádi. Dáme si to upiecť. Tu si môžeme rovno spraviť celý armor. A ešte hlavu. Lolz. Aha, ešte takto. Dobre. Si odložím. Si zaberiem. Tak. Dva, ešte dva potrebujem. Takže takto.
toto ukončíme. Dúfam, že sa vám táto časť páčila. Ak áno, tak zanechajte like. Ak nie, môžete ísť do prdele. A samozrejme, komentujte. Pavúk. Creeper. Aha. Dobre, komentujte toto video. Zdieľajte. A počujte ho svojim kamarátom a rodine a nech si ho pozrú. A dúfam, teda, no tak, teda, ako, dobre, ako, teda, dobre, ako, teda. Ak ho nemáte odber, tak mi ho dajte. Počkajte. Pardon, veľmi sa ospravedlňujem. A vidíme sa pri ďalších častiach, takže dobre sa majte a s baranom ostávajte. Pa, pa.